Ahojte, vítam vás pri druhom rozhovore pre moje Rebozo.sk. Tentokrát som si vybrala Dulu, Tatianu Baníkovú, ktorá nám o sebe na úvod niečo o sebe porozpráva. Nepoznáme sa osobne, poznáme sa obe cez sociálne siete, čiže sa tak sledujeme, hlavne asi na Instagrame. A mňa teda zaujal jej prístup k ženám, ktorý má možno také posolstvo pre ženy, ktoré odovzdáva vonku zo svojho života, ale aj z tej jej práce so ženami. A venuje sa hypnopôrodu, je teda dula, myslím si, že aj iným technikám alebo spôsobom, akým vedie ženy a akým ich pripravuje na pôrod, a nielen ženy, ale aj páry. Teda registrujem z jej pôrodných príbehov, že sprevádza pri pôrodoch rodinu ako takú, čiže aj muža, aj ženu. A teda veľmi sa teším, že prijala pozvanie na nahrávanie tohto rozhovoru. Je okrem toho, že je dula aj matka, manželka, a Tatiana, už nebudem hovoriť viac. Myslím si, že to stačí z mojej strany a poprosím ťa takto na úvod možno povedať niečo viacej o sebe, čo ti tak prichádza na doplnenie, a môžeš rovno do toho aj tak prehupnúť takým spôsobom, povedz nám, ako sa ako žena momentálne cítiš a čo prežívaš tieto dni. Vítaj. Ďakujem krásne a ďakujem, Evka, za tvoje pozvanie sem do týchto rozhovorov. Tak ako už bolo spomenuté, keď sa predstavujem, ja sa zvyknem predstavovať, tak v prvom rade hovorím, že som mamou 3 detí, ešte relatívne malých detí, 9-ročného synčeka, a potom 7-ročného synčeka a 5-ročnej dcerky. A ja stále tvrdím, že tieto moje 3 deti mi ukázali to moje poslanie životné, ktoré som ja len nasledovala. Lebo myslím si, že ak by som teda ja sama nebola mamou týchto 3 detí, tak nikdy v živote by som tu nesedela a nehovorila o tom, aká je práca so ženami a s rodinou dôležitá ešte v tehotenstve alebo ešte pred samotným počatím. Že mňa samú to nasmerovalo do týchto vôd alebo do tohto poslania, ktoré robím. A fakt to vnímam ako poslanie, lebo táto práca, si myslím, že keď sa robí zo srdca a robí sa s takým naozaj napojením sa na tú rodinu, na to také vedomé, na ten vedomý pôrod, na ozajstnú fyziológiu pôrodu, tak si myslím, že vtedy tá práca má naozaj veľký zmysel. Takže v prvom rade som mamou 3 detí, ktoré sú doma, čiže my ich máme ako domoškolákov a domoškolkárov, ale už aktuálne skoro domoškolákov a predškolákov a máme homeschooling teda. No a popri tom vlastne, ako som sa stala dulou, to bolo už len taká čerešnička na torte, tak v prvom rade som sa stala laktačnou poradkyňou mamily, keďže v roku 2015 sa mi narodil synček a ja som mala veľmi veľké problémy s dojčením a ten systém zdravotný, tak ako je nastavený, mi nejakým spôsobom nepomohol s dojčením, práve naopak. Tak vnímala som ako veľkú vďaku za to, že keď ja som dostala takúto pomoc s dojčením, tak aj ja sa chcem stať laktačnou poradkyňou a chcem takto pomáhať ženám, lebo som zistila, že to není som v tom sama a že veľmi veľa žien v mojom okolí má problém s dojčením. Takže som sa rozhodla ísť na kurz mamily a urobila som si v prvom rade roku 2017, to bolo 16-17. S 2 detičkami už. Sa pamätám, že Benjaminko mal vtedy 3 mesiace, ja som ho mala naviazaného v šatke a cestovali sme z Prešova do Trnavy na celovíkendové kurzy mamily, asi 2-krát alebo 3-krát sme takto vycestovali. Takže som bola čerstvou mamou 2 malých detí a veľmi ma táto téma fascinovala, čo sa týka dojčenia. Takže v prvom rade som sa stala laktačnou poradkyňou a potom neskôr tá cesta moja sa vyvíjala tak, že tým, že som sama zažila ten prvý pôrod značne traumatický a dá sa povedať, že síce fyziologický, ale medicínsko-fyziologický. Ja to nazývam, že ten pôrod vlastne bol fyziologický, ale nemal veľa toho spoločné s fyziológiou pôrodu, o takej fyziológii, o akej dnes vieme, že je normálne možná, že je skutočná, že to nie je niečo, že žena príde, odovzdá svoje telo, nejak to dieťa sa narodí, vyjde a že to je všetko a žena má byť šťastná, že je zdravá, že dieťa je zdravé a tie emócie ako keby sa z toho úplne vytesňujú a takto to nemá byť. Takže kvôli tomu prvému traumatickému pôrodu som začala študovať a riešiť v roku 2015-16 už aj ohľadom pôrodov viacero vecí a sama som pri 2. a aj 3. pôrode už mala dulu. A už som pochopila tú dôležitosť toho sprevádzania celého tehotenstva, prípravy na pôrod. Pripravila som sa aj ja ako druhorodička hypnopôrodnými technikami, potom aj pred 3. pôrodom, taktiež hypnopôrodom a videla som obrovský zmysel toho, keď žena dá celú samu seba do tej prípravy, že tá príprava nie je len o tom, že no tak si niečo pripravím, no tak si zistím, kde idem rodiť a
napíšem si nejaký pôrodný plán, že to sú všetko také technické veci. Takže celé to moje poslanie začalo tým, že som sa stala laktačnou poradkyňou mamily, začala som sa stretávať so ženami, viedla som spoločne so Zuzkou Rohačkou určitý čas podporné skupinky dojčenia. Neskôr som začala viesť a pripravovať páry na pôrod, ale aj ženy. Zo začiatku to bolo len také blízke okolie, že kamarátky chceli vedieť teda, že či im nepomôžem s prípravou, ako som sa ja pripravovala, lebo ja som každému po druhom pôrode hovorila, že aký ja som ten pôrod mala úžasný, ja som bezprostredne po pôrode povedala, že to čo bolo, veď to ja takto môžem porodiť aj 10 detí a to bolo 5 minút po pôrode, ako som držala synčeka v ruke, hej, že to bolo niečo úžasné, že tam nebola ani jedna negatívna emócia. Fakt, že, a ja som si potom tak hneď po pôrode mi skrsla myšlienka, že veď ja není som nejaká iná oproti tým ostatným ženám z hľadiska fyziológie. Áno, jasné, tá patológia sa tam vyskytuje v nejakých malých percentách, samozrejme. Na to sú tu aj tí lekári, keď už nejaká patológia sa vyskytne, aby ju vedeli predpovedať, aby ju vedeli správne diagnostikovať, tú patológiu, že čo sa tam deje. Ale ja som vlastne v tej chvíli si povedala a v tej chvíli som dostala také videnie toho, že veď ja není som iná oproti tým všetkým ženám, ja som rovnako stvorená, že veď takto by mali porodiť všetky ženy, väčšina tých žien, ktoré majú fyziologické tehotenstvo. A vtedy som dostala také silné vnúknutie toho, že ja chcem pripravovať ženy, ja im chcem dávať tú silu, že mne tá sila nebola daná pri tom prvom pôrode. Takže ja chcem odovzdávať to poslanie toho, že pôrod vie byť nádherný, krásny, s pozitívnymi emóciami, s veľkou silou, s veľkým znovuzrodením, že tá žena už ako prvorodička môže ísť do toho pôrodu a aj po pôrode výjsť ako taká neskutočne posilnená. Hej? No a tá myšlienka mi skrsla viac menej už po druhom pôrode. No a do toho času som nejak nemala priestor sprevádzať, keďže tie dve malé detičky tam boli, tak skôr som sa zamerala na tú cestu tej prípravy tých žien blízkeho okolia a potom neskôr rok 2018-19 ma začali oslovať viacero žien aj s prípravou a už nielen známe ženy a moje kamarátky a okolie, ale už aj ženy, ktoré som nepoznala. Takže v tom čase som už začala viesť víkendové prípravy na pôrod hypnopôrodom v Prešove, ktoré vediem dodnes, aj v Prešove, aj v Starej Ľubovni už aktuálne druhý rok. No a ako som vedla tieto kurzy, tak na tých kurzoch častokrát boli ženy, ktoré sa ma pýtali, že Tania, že ty by si nešla k nášmu pôrodu. Takže ja som asi také 3 roky odolávala tomu, že ale ja nie som dula, ja zatiaľ nechodím k pôrodom. Tak potom, ale môžeš povedať, že si moja sesternica, kamarátka, veď to je jedno, veď nemusíš byť dulou, ale ja som sa fakt necítila v tom čase byť ešte kompetentná, pripravená. O to viac, že som mala 3 malé deti, dcerku som viac menej dojčila do samoodstavenia a vieme, aké to je náročné odísť proste od dieťatka, ktoré sa dojčí najmä v noci, keď je dvojročák a trojročák a vyžaduje tú pozornosť. Takže necítila som sa ešte na to a akoby tá cesta toho, akým som sa dostala k dúlovskej nejakej konkrétnej škole, trvala nejaký ten čas. A až keď ma prijali na Amadulu, konečne teda po tom všetkom, v roku 2021 to tuším bolo, do Prahy, tak až vtedy som si povedala, že aký to malo veľký zmysel, že ja som sa, dajme tomu, v tom roku 2019 alebo v roku 2020 nedostala do slovenských dúl, lebo ja som mala patriť tam. Pretože hneď pri prvom pohovore s Miškou aj s Máriou tam padlo to, že proste, že sme si ako keby sadli v zmysle vnímania, keďže oni založili v Čechách to jemné zrození. A ja som už 5 rokov viedla hypnopôrod v Prešove a ja vidím obrovský zmysel v tej príprave, veľmi veľký. Tým pádom som ako keby zistila, že som na správnom mieste. Ale až po tých 3-4 rokoch, kedy som tú cestu vedela, že ju absolvujem, ale nebolo to hneď. Tak ako keď si niekto povie, že a teraz hneď chcem byť dulou a o rok, 2 už chcem chodiť k pôrodom, tak u mňa to bol oveľa dlhší proces, ale tiež ten proces bol taký, že som naslúchala tomu, že čo život do mňa chce. A keď ten človek naslúcha a potom to príde až po niekoľkých rokoch, tak si vtedy povie, že vidí to tak retrospektívne, že OK, a teraz som na správnom mieste. Všetko je tak, ako má byť a všetko to, čo sa dialo predtým, je v poriadku. Takže asi tak som sa dostala nejak až k tomu, že som začala v roku 2021 študovať na Amadule akadémii a popri tom samozrejme som si robila ďalšie vzdelávania, množstvo kurzov a tak ďalej, ale to si môžeme potom kľudne neskôr rozobrať, že čo. A aktívne už sprevádzam pôrody asi už druhý rok, o chvíľku to bude druhý rok, pri prvom pôrode som bola v auguste, pred 2 rokmi. A nepočítala som to, pri koľkých pôrodoch som bola, ale zhruba pri 20 cca. Nemám to spočítané, ale myslím si, že každý ten jeden pôrod, o to viac, keď sa narodí, a keď vidíte to z rodenia, keď sa narodí rodina, že ten pôrod je fakt fyziologický, že do neho sa nezasahuje, respektíve minimálne, s minimálnymi zásahmi. A keď vidíte to narodenie, že sa narodí do náručia ženy a otca a popri tom im tečú slzy obidvom a popri tom, keď si držia to dieťa, si dajú proste bosk,
že je to tak nádherne, emočne krásny pôrod, že vy si poviete v tej chvíli, že wow, že áno, že toto je to, prečo to chcem robiť. Taká droga. Áno, presne tak, že toto je to, prečo ženy by mali potom, a tie ženy hlavne, keď to zažijú, by mali o tom rozprávať, že je to niečo normálne, je to v poriadku a takto by sme mali väčšina z nás chcieť prejsť tým fyziologickým pôrodom. Ale jasné, že to nie je len tak, aj tá žena sa potrebovala pripravovať, aj ten partner potrebovali prejsť nejakú tú cestu spoločnú, tou prípravu, tá rodina sa potrebovala zrodiť. A ja tvrdím, že keď sú vytvorené potom tie ideálne podmienky pre ten pôrod, ideálne samozrejme, dajme tomu, keď tá žena chce rodiť v nemocnici, tak v nemocničných podmienkach tie najlepšie možné podmienky, tak tá žena porodí a porodí úplne v tej svojej ženskej sile, porodí krásne, keď sa jej nechá tá kompetencia toho, že ona je schopná porodiť a ona to zvládne. No a ja cítim, že tam hrám tú úlohu, že aj keby som mala neviem koľko kurzov celosvetových, zahraničných, chcem povedať každej jednej žene a prihovoriť sa každej jednej žene, že tá dula, keď je tam s vami, aspoň ja to tak cítim, že tam stačí, že tam je. Mm-hmm. Že tam vysiela to, že ty to zvládneš, že je to v poriadku. A tá žena cíti tú istotu. Hej. Jasné, že všetky tie prídavné cez rebozo, cez aromaterapiu, cez relaxačnú hudbu, cez polohovanie, má to čo do seba. Ale keď tam tá žena má tú osobu, ktorá od nej neodchádza, je tam prítomná a uisťuje ju, že to, čo sa deje s jej telom, je v poriadku, tá žena ako keby má tú obrovskú istotu, že je to OK, všetko je OK, že moje telo to zvládne. A bez ohľadu na to, že by sme si vymenili nejaké slova, to je presne aj tej knihe, čo sa píše Pôrod s dúlou, že stačí, že tá dúla tam je a nemusí nič robiť. A už je nižšie riziko toho cisárskeho rézu, nižšie riziko zásahov a tak ďalej. Takže častokrát nehľadajte možno, že tú dokonalú dúlu alebo tú dúlu, ktorá má možno neviem koľko skúseností, neviem koľko pôrodov za sebou. Hľadajte to, že vnímate to napojenie toho, že tá dúla tam je a stačí, že tam je a váš proces pôrodný je ochránený fyziologicky. A veľakrát to vidím a veľakrát žasnem nad tým, že wow, že aké to je super. Sa mi páči, takže ako to rozprávaš. Hej. Ale má to nejaký príbeh, pretože ono celé za tým je to, že ja som síce vzdelaním inžinierka ekonomie a keď som dávala výpoveď z práce asi pred 2 alebo 3 rokmi, som bola za šéfkou, že dávam výpoveď, tak ona na mňa pozrela, že či som OK, že teda ďalší 5 tu čakajú dajme tomu na to miesto, lebo ja som aj pracovala v štátnej sfére, čiže mala som prácu, kde som sa mohla vrátiť, hej, a jednoducho som išla, ako keby nechala som otvorený priestor tomu, že no a čože teda, že nebude mať tú istotu toho, že každý mesiac vám cinkne nejaký príjem na váš účet, ale ja v tejto práci vidím obrovský zmysel, obrovský. Takže asi toľko. Hej, mne ide celý čas, že každá z nás robí v podstate tú istú prácu, že máme to poslanie tam držať ten priestor a dávať tam tej žene už len tá naša prítomnosť, tú podporu a páči sa mi, že ako to každá z nás vlastne opisuje inými slovami to, čo sme schopné tam s tou ženou alebo s tou rodinou vytvoriť, lebo som bola pred týždňom na takom diskusnom večere s jednou babicou a v podstate rozprávala o tom istom, o tých istých skúsenostiach, ale dávala to do úplne iných slov. Teraz sa mi to tak pospájalo, že každá z nás to proste povie inými slovami a aj preto je dôležité pre tú ženu vlastne možno rozhliadnúť sa, stretnúť sa s 2 aj s 3 tými dulami, ak má na to teda čas, ak si ju začne hľadať skôr a podľa toho si vybrať, že ako keby tam musí byť tá dôvera aspoň a cíti tam, že to srdce ju možno tak ťahá k tej dule. Nemôže to byť zase úplne, že cudzia nejaká osoba. Mňa pritom napadlo a hneď vyberiem tak z tých tém, ktoré okrem toho, že sa dostaneme aj k rebozu, lebo teda to je taká hlavná téma týchto rozhovorov a sa na to veľmi teším. Tak mi napadá opýtať sa ťa, že kto sú také tvoje sprievodkyne? Že v podstate ty vytváraš nejaký priestor pre ženy, máš aj nejaké skupinové v podstate stretnutia so ženami. Ja sama vnímam hlavne vďaka kurzu Duly a potom udalostiam, ktoré sa diali v mojom živote potom, aký je ženský kruh, alebo teda už len obyčajné možno stretnutie sa so susedou a porozprávanie sa, aká je tá ženská energia dôležitá, pokým tam nie je nejaké porovnávanie sa a také tie negatívne aspekty kruhov, ktoré zvykneme stále možno pozorovať medzi nami ženami. Tak kto sú v tomto takom dulom svete tvoje sprievodkyne, alebo kto boli také prvé ženy, ktoré ťa ovplyvnili, možno práve v Amadule? A či si aj ty teraz dopraješ taký ženský kruh z tej opačnej pozície, že ideš medzi ženy sa tak ty sama doplniť, nasytiť,
zazdrojovať? Celkom dobrá otázka. Som sa vyslovene teraz nad ňou zamyslela, že či mám nejaké také sprievodkyne. Úplne takou prvou bola Zuzana Rohačková. Ona totiž to je tiež laktačnou poradkyňou mamily a ona bola pri mojom druhom pôrode. Aj napriek tomu, že tam pri ňom bola veľmi krátky čas, lebo od toho, ako sme sa stretli až do samotného pôrodu, uplynula asi 1,5 hodiny, ja som aj napriek tomu, že nestihla ani sa vyzliesť a vybaliť žiadnu tašku, sme rovno išli na pôrodnú sálu a rovno sa narodilo bábätko. Celý čas vlastne v aute bola pri mne len na zadných sedadlách. Nerobila nejaké veľké veci. Pár slov a mňa to uistilo v tom, že je to v poriadku všetko to, čo sa deje. Aj keby, dajme tomu, dobre, narodí sa teraz babätko v aute, lebo už aj v aute som mala nejaké tie tlaky na konečník, keď sa rodil druhý synček. Ale asi ona bola tá vzprúha, ktorá opäť ma pozbudilo to k tomu, že bola to jedna z osôb, ktorá tam bola a pri prvom pôrode som teda dulu nemala a vedela som to porovnať, že bola tam tá sila, tá neviditeľná sila tej duly. Hej, áno, neviem to opísať, tak neviem to dať do fyzických konkrétnych slov, alebo je to niečo, hej, keď povieme láska, tak proste je to niečo, čo cítime, ale nie je to nič hmatateľné. Tak dulu vidíme, je síce hmatateľná, ale tá dula tam dáva do toho procesu pôrodu o to viac, že tá žena ju pozná, má s ňou nejaký vzťah, dôveruje jej, vnímajú ako osobu, ktorá ju podporí v tom procese, že keď fakt nebude niečo schopná zvládnuť, či už predýcha tú kontrakciu, alebo upadne do nejakých takých svojho spracovania nejakých emócií a tak ďalej. Takže tá dula je tam, tá osoba hlavná, ktorá rozumie fyziológiu pôrodu a vie podporiť tú fyziológiu. A na tej úrovni sa som sa napojila so Zuzkou. A ja som to tak aj vnímala, keď spätne opisujem ten druhý taký môj prevratný znovu zrozený pôrod, ja to tak mám, že znovu zrodený, lebo po tom prvom pôrode, tak vždycky opisujem ten taký moment toho, že aj napriek tomu, že ten lekár za mnou mi prvýkrát povedal teda, že pani Baníková, otočte sa, lebo ja som porodila na 4, tak ja som nezareagovala na meno, lebo ja stále tvrdím, že ja som tam mala také 2 piliere. Prvý pilier bol môj manžel, to bol Tuna, a druhý pilier bola moja dula. A to, čo tam ako keby hovoril lekár, že sa mám otočiť do polohy na chrbát, s nohami hore ideálne samozrejme, tak som sa neotočila, nezareagovala som a druhýkrát na mňa zareagovala, že pani inžinierka, otočte sa. A tým, že opäť tam boli tie stĺpce toho, že akože sorry, že ty si tu ten, čo niečo odo mňa chceš, ale ja viem, že to nie je OK teraz aktuálne pre mňa, že vôbec, tak opäť tam mám takú oporu tých 2 stĺpov, hej. A vnímala som to tak veľmi silne, že ja nepotrebujem počúvať, aby mi niekto hovoril, že sa otočte, keď v tejto chvíli som to ja nepovažovala za vôbec, ale vôbec potrebné. Práve naopak som potrebovala ešte viac sa napojiť na to svoje telo. Potrebovala som tam mať tú osobu, ktorej som dôverovala, že všetko je v poriadku, že je OK, že tá fyziológia ide ako má. Manžela, ktorý mi podal vodu a do 10 minút, ani nie do 10 bol babätko na svete. A tým pádom ja už som sa nemala priestor a čas otočiť tak, ako to chcel lekár. Pretože to nebolo o tom, že v prípade, ak vám to vyhovuje, skúste sa otočiť, alebo nejaký taký, hoci aj manipulatívny návrh. To bolo vyslovene otočte sa. Áno, to bol nejaký príkaz. A ja som vedela, že ja to príkazové stavy proste, že ja už to budem vypínať, že ja už som si zažila ten príkazový pôrod prvý a teraz som sa viac napojila na to svoje telo, o to viac, že som tam mala tie piliere a to bolo to, čo ma prilnulo k tomu, že aký ten neviditeľný zmysel má tá sprevádzajúca osoba pri pôrode. A nie len jedna, no ideálne za mňa ideálne partnera a dula, hej, to je taký tím potom. Taká tímová práca už sa tam uvolí. Takže Zuzka Roháčková bola jedna z nich, no a potom pri 3. pôrode to bola ďalšia skúsená dula, zároveň babica, alebo akokoľvek, ona častokrát sa nechala rôzne nazývať, tak pri 3. pôrode som sa len ubezpečila, alebo dalo mi len to vnútro, potom neskôr po pôrode povedalo, že OK, že toto je žena, ktorá má miesto byť pri tom procese toho pôrodu, že je to opäť žena, ktorá vás nechá porodiť a nechá ten priebeh ísť tou fyziológiou. Takže za mňa mať ženu pri pôrode, s ktorou ste v kontakte, s ktorou ste napojená, s ktorou viete a vnímate, že môžete sa na ňu spoľahnúť, čo sa týka podpory fyziológie pôrodu, je jedna báseň. No. Je to super mať takúto ženu a oporu. Ideálne už v čase tehotenstva, samozrejme. Dobre, keď sme pri sprievodkyniach, tak mi napadá ďalej sa opýtať, že kde si sa prvýkrát stretla s mexickým rebozom, s touto technikou alebo s technikou rebozo a kto boli také tvoje prvé učiteľky alebo od koho si mala možnosť sa učiť používať rebozo?
OK, ďakujem za tvoju otázku. A ešte odpoviem na tú predošlú, lebo sa spomínala tie kruhy ženské. No. Tak ja som nejaké konkrétne kruhy ženské nenavštevovala, ale teraz vytváram taký bezpečný priestor pre ženy. Nevolám to, že kruhy, ja to volám, máme to tehotenské cvičenie. Ale my vždycky nejakú tú polhodinku pred tým samotným cvičením sa vždycky rozprávame. Ja to skôr nazývam, že tam prebieha medzi tými ženami taká skupinová dynamika. Áno. Hej, tá skupinová dynamika to je tak niečo úžasné, že ja čerpám z nich, z tých žien a vždycky im tam, ako urobím taký nadhľad po prípade, vždycky im tam, že stále tie ženy, keď sa vyskladá nejaká skupina žien na tom tehotenskom cvičení, či sme tam 4-5, či nás tam je 9, vždycky tie ženy ako keby riešia tie isté veci, prichádzajú s takými istými strachmi, riešia počas tehotenstva rovnaké situácie a potom je dobre vidieť, ako sa tie ženy potom vzájomne takto podržia v tých niektorých úrovniach toho tehotenstva a častokrát tam vznikajú aj také pekné priateľstva, že potom tie ženy chcú vedieť, že ako ona už porodila a kde a častokrát si vymieňajú medzi sebou také informácie, ktoré bežne si žena u gynekologickej ambulancii proste nemá s kým vymeniť, pretože tam žena fyzicky príde, urobí sa nejaké technické veci a odíde preč, hej. Čiže tá žena fakt v našej spoločnosti teraz vnímam to, že nemajú sa kde spoločne pozdieľať a zistiť si tie skutočné informácie a vymeniť si tie skutočné hodnotové emócie alebo hodnotové názory nejaké, hej, že každá z nás to má inak a že je v poriadku to mať tak alebo tak. Čiže taký ten bezpečný kruh je tých stretnutia tých žien alebo takú podpornú skupinu tých tehotných žien je to veľmi dôležité a hlavne potom tie ženy sú veľmi vďačné a častokrát sa mi stane, že keď zazdieľam, že máme tehotenské cvičenie, máme takúto skupinku, tak ženy, ktoré majú ročné, dvojročné detičky už a chodili na to cvičenie, tak mi hovoria, že a nemáš niečo aj pre ženy, ktoré sú po pôrode, mne tam bolo tak dobre na tom stretnutí, že tie ženy fakt tam sa častokrát otvoria a či príde prvorodička alebo druhá alebo tretia rodička, že je to také veľmi pekné a neskôr samozrejme potom začíname aj to cvičenie. A ja som samozrejme, keď sa pýtala, tak ja zatiaľ som neabsolvovala žiadne také stretnutia, ale pred mojimi samotnými pôrodmi tiež som vyhľadávala takéto skupiny žien, kde sa stretávali a kde častokrát sa medzi sebou otvárali a vytvárali to bezpečie medzi sebou. Že častokrát sme zistili, že sme na rovnakej vlne a že je to v poriadku, že to takto vnímame. Takže to by bolo ešte k tej tvojej predchádzajúcej otázke. A teraz bola otázka k rebozu. Ja som sa prvýkrát dozvedela o reboze, mám pocit, že cez Gabiku Janovičovú, keď je vypísala kurz s Aničkou Kohutovou. Takže ja som bola prvýkrát na kurze rebozo s Aničkou Kohutovou niekde pri Trnave a bolo to asi pred 3-4 rokmi. A odtedy som s Aničkou Kohutovou absolvovala asi ďalšie 2 kurzy. Jeden sa odohrával tu na univerzite, to bolo teraz vo februári spolu s pani Olgou Gruberovou. S Olgou som robila predchádzajúci rozhovor. Áno. Takže ten kurz bol tiež skvelý, pretože tam bola poňatá to rebozo ako celostne, aj pri pôrode, aj počas pôrodu, aj počas rôznych fáz otvárania a Olga Gruberová dala do toho profi pohľad fyzioterapeuta. A tak to zapadlo ako také, že wow. A bol to môj 3. kurz s Aničkou Kohutovou a teraz môžem povedať, že až po 3. kurze sa cítim byť dostatočne istá a sebaistá, že viem, čo kedy mám použiť, že všetky tie súvislosti mi tam zaklapli. Predtým som bola ešte v minulého roku na Spinning Babies z Niky Zerfas, ktorá pricestovala z Ameriky do Prahy. Takže opäť, najprv som mala tam nejaké tie poznatky, tie Spinning Babies, z prácu s pánvou, práca s maternicou, práca s babetkom v brúšku. A keď som prišla na kurz s Olgou Gruberovou, Aničkou Kohutovou, tak opäť to tak všetko zapadlo. Ako keby čím viac sa človek vzdeláva v tej téme, tak sa mu vyskladáva nádherný obraz súvislostí. A tie súvislosti do seba tak krásne zapadajú, že je to niečo krásne, je to niečo nádherné proste. Že človek si len povie, že aha, áno, to ako keď ty si povedala, že tá babica to hovorila s inými slovami, tak potom tie kurzy tie informácie vlastne sa ti len skladajú a vidíš tam obrovské súvislosti, hej, medzi tými informáciami a že častokrát, dajme tomu, Olga Gruberová to povie z fyzioterapeutického, Anička Kohutová z toho jej pôrodnej asistentky skrze rebozo a techniku rebozo a potom príde tu na Niky Zerfas, hovorí o Spinning Babies, ale vlastne dá sa povedať, že aj hovorí o tom istom a zároveň podporí to ešte aj z toho 3. pohľadu, ako tiež pôrodná asistentka Dula a tak ďalej, ktorá dlhodobo školí ženy pôrodné asistentky Duly po celom svete. Jediné, čo musím vyzdvihnúť, je smutné na tom celom bolo to, že z východného Slovenska, respektíve z celého Slovenska, my sme tam boli jediné 2 Duly z celého Slovenska na tom kurze, ktorý bol v Prahe o Spinning Babies a boli tam, brali to tak, že my sme stredná Európa. Zo strednej Európy tam pricestovali do Prahy 10 pôrodných asistentiek z Islandu, wow. 2 pôrodné asistentky z Slovinska,
2 z Nemecka, 2 z Rakúska, niektoré tam boli pôrodné asistentky z Čiech, bola tam jedna z Francúzska pôrodná asistentka a dula, čiže tam bola vlastne celá stredná západná Európa plus Island, asi 10 ich tam bolo pôrodných asistentiek a my jedine 2 zo Slovenska. Že je to taký smutný obraz toho, ako, aspoň podľa mňa, že ako by sme sa ako keby v týchto oblastiach mohli viac dovzdelávať alebo viac zdieľať, či už v systéme alebo aj mimo neho, OK. Že mne to prišlo proste veľmi smutné, že sme tam len 2. A ani jedna z nás nie je, dáme tomu, pôrodná asistentka, aby porozumela tým súvislostiam. Jasné, ja som to tak mala podobný pocit, asi ako opisuješ. Naposledy som bola na kurze pôrodu koncom pánvovým v Bratislave, teda vo Vysokej pri Morave a tiež som tam mala, síce tam boli pôrodničky, lekárky, asi raz, 2, 3, dokonca až 3, 2 boli zo Starej Ľubovne. Možno pravdepodobne sa s nimi aj stretávaš pri pôrodoch, takže to bolo super, ale tiež som mala také, že wow, že takýto kurz by sa tu uživil asi celý rok, že tá žena, Deborah Rhodes, by mohla takto na každý víkend chodiť proste do nejakého mesta a bolo by úžasné, keby sa tie informácie, čo nám tam odovzdala, dostali do pôrodníc, že ja som úplne žasla, že aha, už chápem asi, prečo je stále okolo toho pôrodu kápe taký strach, toľko mýtov, lebo nám proste iba chýbajú informácie. Ale to je asi v každej oblasti, že nie len v porodníctve, alebo nie len keď rozrobíme to pôrodníctvo na drobné, tak pokým tam nemáme informácie, tak za nás rozhoduje často strach a nejaké tie zaužívané praktiky, ktoré už ani nie sú fajn, ani pre ženu, ani pre dieťa, ani tým pádom pre rodinu, pre spoločnosť. Dobre, tak poďme vhupnúť, potom sa možno ešte tak vrátime k takým všeobecnejším otázkam o tebe aj o tom tvojom dulovaní. Poďme vhupnúť, keď sme začali o tom reboze. Predpokladám teda, že keď ideš pôrodu, tak máš vo svojej pôrodnej taške zbalené rebozo, možno 1, možno 2. Začínaš s ním pracovať už počas prípravy, napríklad či radíš žene, ako sa zavinovať v tehotenstve, alebo kde tam vlastne to rebozo prvýkrát vyťahuješ, keď sa dostávaš do kontaktu s nejakou tehotnou ženou. Áno, ďakujem. Výborná otázka. Ja to totiž to mám nastavené tak, že v tom komplexnom balíčku, ktorý si klientka u mňa platí, tak má tam na tom buď 1 alebo 2 predpôrodných stretnutiach a zahrnutú v cene aj tú rebozomasáž. Čiže kompletné celotelová rebozomasáž, ako také napojenie, aby aj tá klientka vedela, čo je to rebozo, ako sa pri tom bude približne cítiť, keď to rebozo budem používať, aby aj ona sa vedela uvoľniť, nahlbiť sa viac na seba, na to uvoľnenie, na to odovzdanie sa tomu rebozu počas tej masáži. Že ten prvý kontakt je dobré, ak tam tá žena má. Zvyčajne to robím na tom poslednom stretnutí pred pôrodom, niekedy to je mesiac, niekedy pár týždňov, je to rôzne. A ja som to zaradila vyslovene do balíčka kvôli tomu, že chcem, aby tá klientka vedela, čo je rebozo a vedela, že ako ho budem používať. A zvyčajne aj tak dobre to funguje, lebo tá žena už, keď vyťahnem to rebozo, tak už vôbec není, že čo to ideš robiť, čo to ja tak ďalej. Častokrát tým ženám aj ukazujem na tom stretnutí pred pôrodom, že čo budem robiť, akú techniku budem využívať, ako to bude vyzerať a tak ďalej. Niektorým ženám dám rebozo aj na domov, že keď ten partner vníma, že vie poskytnúť pár nejakých techník tej žene aj počas tehotenstva, hlavne na uvoľnenie niektorých častí toho tela, tak ja im to rebozo aj nechám na doma, keď sú takí, že aktívny ten manžel, že má chuť sa zapájať. Takže prvýkrát sa stretáva žena pred pôrodom a počas tej masáži celotelovej, no a potom samozrejme ja to rebozo vždycky mám taký ten, nie že strach toho, že nesmiem zabudnúť to rebozo doma, lebo to vnímam, že to je to najdôležitejšie, čo musím zobrať. Takže ja častokrát som taká, že musím si to rebozo skontrolovať, či naozaj ešte v tom kufri, ja to tiež som taký žltý kufor, či v tom kufri ho mám. Ja som ho videla na nejakej fotke, to vyzeralo úplne super. No, ja milujem takéto pestré farebné farby, a keď som raz bola v Tesco a videla som, že akcia na kufor, si hovorím, tento kufor bude chodiť so mnou k pôrodom. Si ma zavolal proste kufor, takže už chodí so mnou a mám tam všetko, čo potrebujem, ale najzákladnejšie pre mňa je mať tam to rebozo. Samozrejme, že je tam kopec ďalších iných vecí, ktoré využívam pri pôrode, ale to rebozo je u mňa základ, fakt. Ja ako keby, že nemám to rebozo, tak neviem, či to Anička Kohútová povedala, ja sa cítim, ako keby som nemala tie ruky, alebo jednu takú predĺženú ruku k tej klientke. Áno, samozrejme, že tam prebiehajú tie dotyky cez ruku a tak ďalej, ale to rebozo ako keby je taká obria ruka pre mňa, že viem poňať veľkú plochu tej žene, viem jej ponúknuť rôzne veci, ktoré s tým rebozom samozrejme vedia pomôcť tej žene.
tej fyziológii V pôrodu. podstate aj sa to tak opisuje, že a ja vždy hovorím ženám, že dobre, ja mám ruky, môžem ťa masírovať, môže ťa masírovať ten muž, ale ako náhle tam priložím to rebozo, jednak ja si oddychnem, že zapojím iné svaly, proste vystriedam aj ja tie pohyby, lebo predsa len sme s tou ženou niekoľko hodín, aj ten muž si potrebuje oddychnúť, prestriedame sa a to rebozo presne, že keď ideme potom tak v podstate po fyzike, lebo Áno. veľká časť toho pôrodu a všetkého je v podstate čistá fyzika, tak pokrie väčšiu časť toho tela, čiže dokážem vďaka tomu rebozu poskytnúť ešte väčšiu úľavu a intenzívnejšiu. Som ťa prerušila, ale môžeš pokračovať. Nie, len si ma doplnila, to je super, áno, presne to tak vnímam aj ja, že proste to rebozo je taký veľký pomocník pre mňa a neviem, rozmýšľala som minule, že čo keby som zistila v polke ceste, že som ho zabudla. Či by som sa po neho vrátila, alebo nie, ale asi áno. Ovšem, s ohľadom na to, že v akej fáze pôrodu by bola klientka, minule ma to tak napadlo, že vrátila by som sa, kebyže ho nemám. Ale to vždy je vysoká pravdepodobnosť, že dnes už v pôrodnici majú reboza, nie? Aspoň predpokladám tam, kde chodíš ty, aj tuto v okolí. Aspoň sa tým niektoré pôrodnice prezentujú. To, či ho používajú, to už až tak zistené nemám, ale asi by sa našlo, keby si ho chcela si požičať. Myslím si, že asi áno. Takže ja aktívne používam rebozo, mám ho veľmi rada a stalo sa mojou neoddeliteľnou súčasťou toho sprevádzania pri pôrode. Hej, mne ešte napadá, že s Olgou sme sa v rozhovore bavili aj o takom bezprostrednom zavinovaní po pôrode. Je tam rozdiel v tom, že keď je pôrod sekciou a keď je vaginálny pôrod, na čo si treba dať pozor. Ak vás to teda bude zaujímať, tak si môžete potom vypočuť spätne. Čiže mne ešte napadá, že taký ideál by bol, že už tá žena má zbalené to rebozo a vlastne jedno máš ty, to svoje, a druhé má ona, lebo hneď po tom pôrode si chce dopriať to teplo, takéto podporovanie zavinovania maternice. Áno, presne tak. Ja vlastne aj v cene toho balíčka mám tam aj požičanie šatky. Nemám vyslovene, že požičanie reboza, mám tie fyzioterapeutické šatky, ktoré ponúka aj Olga Gruberová, tuším, že aj na svojom e-shope, to ja na to mám tiež našité. Hej, zavinovacie šatky. Zavinovacie, presne tak to volajú. Takže tie zavinovacie šatky tá žena, klientka dostáva už počas tehotenstva, zavinuje si brúško a následne, ja vždycky hovorím, že vezmite si ku pôrodu, lebo po pôrode hneď ako tá žena je presunutá na oddelenie 6. nedelia, tak hovorím, že chod do sprchy a ak sa dá, zavini si to brúško. Čiže ona tie inštrukcie, tak každá jedna žena, ktorú sprevádza, má tú šatku, čiže ako keby to všetko, celý ten komplexný balík už zahrňa aj tú šatku na zavinovanie brúška. Ona ju má celé obdobie až do konca 6. nedelia. Ja som si vo svojom balíčku stanovila tie veci, na ktorých mi záleží, aby tie ženy mali. A ja im to ako keby poskytujem už v tej cene. Že viem, že toto je dôležité a viem, že teraz kebyže poviem, že no tak si zožen šatku a tak to nejaké obdobie trvá a buď si ju zoženie alebo nie. A ja viem, že keď jej to dám a jej ukážem, ako to používať, takže veľká väčšina žien to aj má a bude to používať. Je to super. Vieš aj si tak vybaviť pred sebou, že kedy najčastejšie vyberáš to rebozo z tašky? Že v akej situácii pri porode ho naozaj už tak si taká istá tým a vieš, že ho proste potrebuješ použiť? Možno preventívne, alebo možno už teda priamo s nejakým cieľom. Keď ten pôrod krásne ide, tak žene to len navrhnem, že ak chceš, teda môžem ti urobiť rebozomásáž. Žena bola na nápárke, bola v sprche, pomasírované kríže, používame teplo a tak ďalej. A keď už vnímam, že tá žena už je taká, že už ani polohu si nevie nájsť a je taká, že aj rozladená, nevie sa uvoľniť, tak to je prvá vec, ktorú ja ponúknem žene. Že dám jej ten návrh, že ak chceš, urobím ti rebozomásáž. A buď tá žena súhlasí, alebo nie. Ale zvyčajne sa mi stalo, že väčšina tých žien súhlasí s tou rebozomasážou a potom, keď tú rebozo, totiž to prvýkrát, keď som použila rebozo, to bol pôrod VBAC, čiže vaginálny pôrod po cisárskom reze. A vtedy to trošku, keď som teda ja nabehla ako dula na pôrodnú salu, tak sa to trošku spomalilo, porozprávali sme sa ten celý pôrod. A tak po hodinke a pol ma napadlo, že počúvaj sem, že ja mám so sebou rebozo. Urobím ti rebozomasáž. A ako náhle som urobila rebozomasáž, ja som sa tam celá do toho odovzdala. Ja mám pocit, že do hodinky sa to bábätko narodilo a musím sa priznať, že ja sama som bola z toho prekvapená, že ako keby, že tak človek zapochybuje o tom, že to až tak skutočne funguje. A odtedy vlastne plne odtedy sa mi to len stále potvrdzovalo. A to bol fakt prvý pôrod po cisárskom reze, keď tá žena bola, dáme tomu, na tých 6 cm a do hodinky sa bábätko narodilo samozrejme v tej inej polohe, úplne hands-free, lekár to bábätko len chytil a potom podal tej žene, že som si povedala, že tak som pozrela na to rebozo, ktoré bolo potom viselo na mne, si hovorím, že
dobre, že teda malo to grady. A tam som používala rebozo asi aktívnu hodinu. Keď som vnímala, že ten pôrod sa zastavil, respektíve on sa úplne nezastavil, ale tie kontrakcie sa utelmili, tá žena viac so mnou komunikovala, že vyslovene nebol to ten aktívny pôrod, pričom už bola, dajme tomu, na tých 6-7 cm, hej. No a do hodinky a pol bolo bábo na svete, ale to rebozo dokázalo uvoľniť tú ženu, ja som sa dokázala na tú ženu napojiť a tá žena, a to už potom išlo proste. Takže sama som zapochybovala o tom. Prvýkrát, že a to tak skutočne funguje, wow, to je super. Hej, ja si to tiež tak pri každej masáži pripomínam, keď mi žena, včera som mala tiež tehotenskú masáž, presne takto cca mesiac pred pôrodom s mojou klientkou. A je to krásne, presne takéto napojenie sa, uvoľnenie sa, vrátenie sa k tomu, neviem, alebo také prepnutie sa na novo. A pripomínam si vždycky pri tom, že wow, že ja si niektoré tie ako keby časti tej masáže pamätám už iba z kurzu, lebo ja si málo kedy doprajem rebozo masáž, tak vždy tak na tých ženách pozorujem, že wow, toto je to, čo bolo také super a že oni si to tak užijú, na konci väčšinou zaspia, zrelaxujú si a sú potom také pozbudené. Je to taký posilňovač aj toho nášho duchovného, tej mysle, aj toho tela fyzického. Áno, ja tam vnímam ešte to také prepojenie, krásne si to povedala, ja tam vnímam to také prepojenie, že tak ako sa žena dokáže odovzdať to nie je, že odovzdať sa šatke, dokáže sa odovzdať tej masáži a tomu uvoľneniu, tak to je podobne, že keď toto dokáže urobiť tým svojim telom po fyzickej stránke pri pôrode. Že to je len sa odovzdanie tomu prúdeniu toho procesu, alebo odovzdanie sa tej rieke, že tá rieka proste bude tieť. A či ja sa odovzdám a tá rebozová masáž ma len tak vovádza do toho, že takto nejak proste to tam odovzdaj, nechaj to telo pracovať. A keď tá žena sa na to ako keby pripravuje intenzívne a napojí sa potom v tej masáži a nechá to telo uvoľnené, nechá tú druhú ženu, tú masírujúcu, nechá sa v ňou viesť a tak ja tam vidím tú paralelu toho pôrodu, že keď sa nechám viesť potom tým pôrodom a nechám sa uvoľniť to telo a nechám to telo robiť to, čo má, tak ten pôrod ide nádherne, on tak si plynie. Že tam nemá tu žiadnu prekážku toho, že prečo by nemal. Keď tá žena sa odovzdá, tak ako sa odovzdá pri masáži, tomu uvoľneniu. Stretla si sa v pôrodnici aj s tým, že by rebozo alebo použitie reboza navrhli pôrodná asistentka alebo lekár, alebo že by ho teda reálne s tebou aj použili? Áno, stretla som sa s tým, ale priznám sa, že sú to skôr také progresívni lekári, skôr tie lekárky, ktoré poznajú túto techniku, vedia o nej. Možno, že párkrát som spomenula aj pôrodnej asistentke, že ideme ešte urobiť žene rebozomása, že po skončení rebozo, že kľudne, že teda môžeme ísť natočiť záznam. Samozrejme tam, kde sprevádzam, tak nejak nevnímam to, že majú s tým buď problém, alebo že sa pozerajú na to tak zvláštne, vôbec nie. Poznajú to tam a vedia, že keď teda tá dula tam je, tak takéto techniky bude používať. Ale vyslovene, že by som sa stretla s tým, že by aktívne nejaká lekárka vyťahla rebozo svoje, alebo že by navrhovala nejaké rebozo techniky, tak nie. Poznajú to. Ja som tie niektoré pôrodné asistentky videla aj na kurzoch, buď spoločne so mnou, alebo že som bola na tom kurze, kde boli aj oni, že viem, že tie techniky ovládajú a poznajú, ale nevidela som, že by ich používali aktívne. Ono to takto berú, že keď ja už som pri tom pôrode a mám to svoje rebozo, takže to budem používať ja. Pripomeň ešte pre tých, čo nás počúvajú, alebo teda budú nás počúvať, keďže to nahrávame v predstihu, kde pôsobíš, v akých pôrodniciach sa ocitneš, alebo teda so ženami chodíš sprevádzať, kde si, odkiaľ si. Spomínala si východné Slovensko, ale možno to tak trochu viacej konkretizuj. Ja som z Prešova, som aj rodačka z Prešova, bývam blízko pri Prešove. A väčšinou sprevádzam ženy, tá požiadavka na sprevádzanie väčšinou chodí buď Krompachy alebo Stará Ľubovňa. Musím povedať, že teraz posledný polrok to bola skôr Stará Ľubovňa, všetky tie posledné pôrody, ale väčšinou mám klientov nemám len klientov, že z Prešova, ale z ďalekého aj stredného Slovenska. Teraz naposledy som mala klientov z Ružomberka, potom som mala aj klientov z Banskej Bystrice, z Humenného, z Košic, rôzne tí klienti ma oslovujú. Čiže je to také širší okruh tých klientov, ktorých mám. A ja som priamo bývam pri Prešove, ale pôsobím aj v Prešove. Aj tehotenské cvičenia, ktoré vediem, tak vediem v Prešove. Aj kurzy, ktoré vediem víkendové, tak už ich dlhšie vediem dlhšie v Prešove ako v Starej Ľubovni, takže môj okruh je Prešov a okolie. A vlastne na sociálnych sieťach ťa nájdeme nie pod tvojim menom, ale pod názvom Zrodenie láskou.
Zrodenie s Áno, láskou. zrodenie láskou, Áno. zrodenie láskou. Dobre, ja potom vlastne aj pod video, alebo teda aj pod podcast na Spotify hodím odkazy, aby ste si mohli o Tatiane pozrieť a prečítať viac, ak vás zaujme jej práca. Neviem, to slovo práca je také, nie až tak sa mi k tomu hodí, ale teda je to také naše dulej poslanie. Teraz te poprosím, povedz mi viacej, keď k tebe niekto príde a možno prvýkrát sa stretne s pojmom hypnopôrod, keďže si aj lektorka hypnopôrodu, ak to správne pomenúvávam, tak čo si partneri za tým možno ako prvé predstavia, alebo prečo vyhľadajú práve tento spôsob prípravy na pôrod? Hypnopôrod, áno, presne ten názov je taký, že hypnopôrod, ale je to prevzatý názov z angličtiny, samozrejme hypnobirthing. A tí, ktorí počujete ten názov prvýkrát, prosím, neočakávajte od toho, že častokrát totiž to prvýkrát, keď mladý človek je tehotný, je žena tehotná, alebo povie to nejaké svojej mamke, babke, že ide na hypnopôrod, tak skôr dostane posmešné tie nejaké vtipky alebo posmešné názory. Je to skôr o tom, ako prinavrátiť. Celý ten hypnopôrod je jednak o technikách, ktoré žena cvičí už počas tehotenstva. Čiže je dobré, keď tá žena absolvuje ideálne od toho 25. týždňa, niekedy kľudne aj skôr môže, ak teda je všetko v poriadku, v zmysle tehotenstva sa cíti dobre, pretože tie techniky vie nacvičovať už počas tehotenstva. To je veľmi dobré, že čím viac času má žena nacvičovať tie techniky, tým je to lepšie pre ňu a pre jej bábätko. Takže hypnopôrod je skôr o tom, ako prinavrátiť naspäť tú pôrodnú skúsenosť mužovi a žene. Že je to nejaký celok, že je to. A preto aj ten názov Zrodenie láskou, keď sa vrátim k tomu, lebo aj dvaja ľudia, teda keď splodia to bábätko, tak musia tam byť teda dvaja, ideálne, keď sú teda dvaja. A tak aj to bábätko sa v nejakom momente, keď sa spojí mužská spermia a ženské vajíčko, tak sa zrodí z tej lásky, lebo aj tam pôsobí ten istý hormón, ktorý Michel Oden opisoval, že pôsobí aj pri pôrode toho bábätka. Je to úplne základný hormón, či už pri orgazme alebo pri rodení toho bábätka. A zrodenie z lásky, že ja stále tvrdím, že aj to bábätko sa spojením dvoch mužskej spermie a ženského vajíčka zrodí z tej lásky a vďaka tomu hormonálnemu koktejlu, tak ideálne je aj keď pri pôrode vlastne nastane to také spojenie. Teraz nehovorím, že každý muž musí byť pri pôrode a ten, ktorý nie je, takže ten pôrod nedopadne fyziologicky, ale je dobre, keď tam je to napojenie aj toho muža, keď ten muž je pripravený. No a hypnopôrod je o tom, že komplexne, celostne pripravuje ideálne páry, ak nie páry, tak kľudne aj len ženy. Dáva im základný pohľad na fyziológiu pôrodu, ako funguje telo, ako fungujú hormóny, čo môže partner a mužu robiť pri pôrode tej ženy, ako jej môže pomôcť. Prechádzame tam pôrodné priania, sú tam nejaké videoukážky presne z pôrodov, že keď idem pustiť nejaké video, tak tí muži prvýkrát, že budeme vidieť pôrod, hej, že čo tam bude, ale vlastne uvidia niečo také, že tak toto sme videli prvýkrát. Sme nevedeli, že takéto môže byť niečo iné, hej, že sa babetko, dajme tomu, narodí do vody, do bazéna, v takom prítmi, pokoji, hej. Takže je to taký iný pohľad na ten pôrod a celý ten hypnopôrod jednak učí techniky dýchania, učí techniky uvoľňovania mysle počas pôrodu. Je dobré, keď tie techniky ženy trénujú, ale zároveň dáva taký komplexný pohľad o tom, a ako podporiť tú fyziológiu pôrodu v tej úplnej základnej vrstve, v tej báze. Že toto môžete urobiť preto, aby ste podporili vy váš zdravý fyziologický pôrod a následne aj zdravé narodenie bábätka. Samozrejme s tými najlepšími emóciami, dojmami a z toho zážitku z pôrodu. Aj napriek tomu, že stále ja vravím na kurze hypnopôrodu, že nečakajte prosím, že pôrod bude bezbolestný, lebo častokrát sa vyhovárajú na to, že my hovoríme ženám na kurze lektorky, že porodia bezbolestne a tak ďalej. Nejaká tá bolesť pri pôrode patrí, ale tie ženy prežívanie tej bolesti majú úplne iné, keď bojujú s tým procesom a keď sa mu odovzdajú. A to, že sa mu odovzdajú, tak tie techniky hypnopôrodu len pomôžu žene nechať ten proces plynúť, nechať to telo robiť to, čo má. A to je cez tie techniky uvoľňovacie, hej. No samozrejme navyše, keď ešte má tam sprevádzajúcu osobu, ktorá jej vie s tým viac pomôcť, alebo toho manžela, ktorý je fakt dobre pripravený na ten pôrod. Čo je také, čo možno najčastejšie učíš, keď ten muž, partner, ktorý sa pripravuje na sprevádzanie svojej ženy k pôrodu, odovzdávaš tým mužom? Možno aj s rebozom, alebo čo je také, si myslíš, že gro, čo oni môžu poskytnúť, alebo keď nás počúva nejaká žena a myslí si, že ten jej muž tam vlastne nebude mať čo robiť, tak
poďme to tak ako keby zrútiť ten mýtus, že ten muž, dobre, je super, keď tam iba je a je takou možno psychickou operou, ale pokým tam prichádza tá možnosť, že aj použije svoje ruky, alebo teda niektorí muži doslova potrebujú niečo mať v rukách, hej, že preto tiež je tam super to rebozo alebo niečo iné, tak čo odovzdávaš v rámci prípravy na pôrod mužom, partnerom alebo sprevádzajúcim osobám? Niekto sa môže na pôrod pripravovať so sestrou, s kamoškou, s mamou, s niekým iným. A častokrát, a keď mi prídu muži na prípravu, tak prídu takí, že úplne, že nejak sme sa tu ocitli. A častokrát tá prvá poznámka toho, že keď vojdu do miestnosti, že dúfam, že tu nebudem sám muž. Jo. Ale to je hneď prvá otázka. Ja stále im hovorím, že nie, že väčšinou chodia páry, tak im takým spadne, prvý kameň zo srdca im spadne, že zistia, že tam nie sú sami muži, čo je super. A ďalšia vec, stále na začiatku kurzu, respektíve väčšinou na začiatku kurzu, ja sa z toho mám také potešenie toho, že to môžem povedať, že väčšinou tí muži, keď sa tam potom predstavujú, tak hovorím, že zvyčajne tá žena je úplne šťastná a spokojná, že dáme tomu ten partner tam je, že prišiel z ňou popočúvať si tie informácie, ale tie ženy povedia, ona nepočúvaš tak, ako počúva tu na vás, čo mu vy hovoríte, lebo ja sa mu snažím niečo povedať a že ona tak neberie vážne ako vás, dajme tomu. Častokrát, a stáva sa mi to fakt v 90% prípadoch, že po kurze, po tom celom víkendovom, keď sa ten muž nastaje tie informácie, získa novú perspektívu videnia toho fyziologického pôrodu, že čo on už teraz vie, čo všetko môže urobiť pre tú ženu, aby ten pôrod dopadol čo najlepšie pre ňu, pre babetko a pre neho ako rodinu, ako celú, lebo to má potom ďalší súvis s tým popôrodným obdobím. A častokrát mi tí muži prídu a povedia, že ďakujem, ja som taký rád, že som mohol toto všetko tu absolvovať a tu s vami byť, že ja teraz konečne viem, aká je moja úloha pri pôrode, že čo ja môžem robiť. Ono častokrát tí muži potrebujú mať, keď ide muž na nákup, tak potrebuje zoznam, nakúpi len to, čo je na zozname. Jo. A keď oni dostanú ešte nejaký opis toho, že teda, dajme tomu, že čo všetko môže pri pôrode robiť a dostane nejaké jasné inštrukcie, že robte to a to a to a na to si dajte pozor, tak oni fakt sa na to zamerajú. A niektoré ženy mi povedia, že on si to prechádzal aj 4, aj 5 krát ešte mi hovoril, a častokrát aj tie ženy mi potom inak napíšu, že no a manžel ma tak povzbudzoval k tomu, že a počúvala si dneska tú relaxáciu, že ten muž je ten, ktorý je ten aktívny a tak už sa mi to stalo mnohokrát, že žena mi napísala, že ten muž ju doslova upozorňoval na to, ako ten taký učiteľ, že ale urobím ti na parku. Hej, že niektorí tí muži doslova prevezmú tú takú aktívnu činnosť, že pripomínajú tým ženám, že čo všetko si ešte pred pôrodom, dajme tomu, majú cvičiť a majú to robiť pravidelne a tak ďalej. Takže čo konkrétne, ako je tam viacero vecí, samozrejme z akých oblastí a čo hovorím mužom, čo môžu robiť, ale úplne takú bázu, keď mám povedať, tak je dobre, keď tam ten muž je, ale už si povedala. Ak tam nie je a nechce ísť na žiadne vzdelávanie, tak častokrát muži, ktorí nemajú ani šajnu o tom, ako pôrod prebieha, tak ja hovorím, a nechce ísť k pôrodu, tak ja hovorím, že radšej nech si tá žena nájde sprevádzajúcu ženu. Pretože tým pádom ako keby nepocíti tam, nehovorím, že nepocíti tú blízkosť svojho manžela, lebo vždycky tam tá nejaká samozrejme blízkosť je, ale tú takú pomoc, ktorú jej skutočne by mohol poskytnúť, keby bol v tejto oblasti vzdelaný. A častokrát hovorím mužom veľmi jednoduché veci, typu, že snažte sa prevziať iniciatívu toho neokortexu vašej ženy, lebo ten neokortex častokrát samozrejme tá žena má vypnutý čiastočne, čo je dobré. A častokrát hovorím, že majte na starosti ten močový mechúr svojej manželky, vezmite ju na vecko, doprajte tej žene dotyky, akékoľvek dotyky, ktorá viete, že už teraz tehotenstve má rada. Doprajte jej ten čas, keď chce si žena oddychnúť, dajte ju do polohy, kde si fakt môže oddychnúť, podoprite ju vankúšmi, dotýkajte sa svojej ženy, boskávajte sa so svojou ženou, zoberte ju do sprchy, ak už nechce byť v sprche, navrhnite jej, nech ide na nápárku, žiadajte vy tú nápárku od pôrodnej asistentky, aby on tam prevzal tú takú úlohu organizačnú, len ten muž dopredu potrebuje vedieť, čo môže robiť a o čo má žiadať. Jasné. Hej, a druhá vec je tá ochrana dobre tých všetkých právnických vecí, že na čo má všetko nárok, ako môže ustať nejaké veci, nejaké krízové situácie a tak ďalej, ktoré v našom môžu vznikať. To je level navyše. No a pri tme, ticho, kľud, to sú také tie základné nástroje, ktoré ten muž by mal vedieť. Hej, ty si sa k tomu aj dostala niekde tak zo začiatku k takému tomu prirovnaniu celého toho porodného procesu v podstate k sexuálnej aktivite, k sexu a k tomu, ako sa pri milovaní vyplavujú hormóny a ja to tiež rada na prípravách spomínam. A je to také ako keby uvoľňujúce, ako keby sme niečo pustili, že máme sa o čo oprieť. Aj ten muž, keď mu to jednoducho takto predostrieme, tak podľa mňa tým, že tiež nemá tú vlastnú osobnú skúsenosť, tak mu to nádherne pomôže
môže sa možno v mysli aspoň približiť tomu, ako tá žena počas toho pôrodu funguje a naozaj, keď tam príde len maličké vyrušenie alebo niečo, čo neurobi dobre tomu pôrodnému procesu, tak môže byť ten, ktorý to zvráti, ktorý prípadne pomôže tomu, aby na novo sme tam vybudovali taký ten flow, takéto plynutie. Keď sa to začne z nejakého dôvodu strácať, alebo príde tam niečo také ťažšie. Presne tak. Super. Ako základe samozrejme pochopiť celú fyziológiu pôrodu. A keď manžel tomu rozumie, častokrát taký ten komplexný pohľad nezíska len s tým, že žena, dajme tomu, aj keď má na Instagrame nejaké pôrodné asistentky, nejaké profily a častokrát je to len v takých skladačkách puzzle. Častokrát, keď tí muži fakt nechajú si ten víkend, lebo pre mňa, áno, jedna vec je, že investujú peniažky do toho, ale zoberme si, že dneska podľa mňa je oveľa vzácnejší ten čas. Čiže ja stále tým klientom ďakujem za to, že našli si čas, nie že našli tie financie, lebo to je samozrejme aj o prioritách, ale že ten muž príde a celú sobotu a celú nedeľu počúva ten celý, to nie je len o počúvaní tých informácií, ale že nadobudne akýsi komplexný pohľad do tej fyziológie pôrodu, ktorú chceme podporiť. Hej, čiže je to o tom, že či ten muž vlastne je ochotný investovať ten svoj čas do tej prípravy. Hej, ja som v tomto momente veľmi rada, že sa v podstate rozprávame, ako keby to bola už samozrejmosť o tom, že ten partner pri tom pôrode je, čo veľmi dobre vieme, že stále na Slovensku tak všade nie je. Sa teším, že ty ako dúla s tým balíčkom, ktorý ponúkaš, máš v blízkosti práve také pôrodnice, kde je možné, aby ste tam boli celé toto kombo, proste dúla, partner a žena. Čo teda ja sa nachádzam pri Banskej Bystrici a stále to tu nie je samozrejmosť v pôrodnici, čo by človek možno očakoval, že práve aspoň v týchto takých spádových najväčších pôrodniciach to bude také ukážkové, aby tie menšie sa mohli doťahovať, ale myslím si, že aj v Čechách, aj u nás na Slovensku je to práve opačne, že tie menšie pôrodnice v tých menších okresných mestách ako keby začínajú nastavovať posledné roky tú látku tak vyššie. Vnímaš vo svojom okolí ty takéto pôrodnice, kde to možno nie je možné, kde aj chcela žena, aby si šla s ňou k pôrodu a nebolo ti to dovolené? Samozrejme sú tu tiež pôrodnice v okolí, kde nevnímam, že by prítomnosť dúly spôsobovala to, že tam naozaj ten systém potom podporí tú fyziológiu pôrodu. Skôr tam vnímam ako nejakého, že príde niekto externý navyše a buď kontroluje našu prácu, alebo chce robiť prácu za nás, alebo chce rozhodovať, alebo chce, že tam nevnímam takú skôr, že tú napojenie a spoluprácu, že dula neprišla sem bojovať s vami a že vás kontrolovať, ako si tú prácu robíte, po prípade hovoriť, čo máte robiť, že nevnímam tam tú takú kooperáciu, ktorá by mohla byť, pretože ja viem, aké presne je moje miesto pri pôrode, ja nie som zdravotník, ja som emocionálna a psychická opora tej ženy a tým, že mám s tou ženou nejaký ten vzťah počas tehotenstva, tá žena mi dôveruje, avšak aj napriek tomu to vnímam tak, že je tam nejaká hranica toho, že OK, tak toto už není fyziologické a teraz už potrebujeme naozaj nejakého zdravotníka, ktorý v tomto momente potrebuje samozrejme buď ponúknuť nejaký zásah alebo zasiahnuť. Čiže ja mám jasne vymedzené hranice a častokrát zo strany zdravotníkov v tých nemocniciach, ktorých pôsobia, hlavne v tých väčších fakultných, kde nie je ten priestor vytvorený, tak to vnímam tak ako keby sa tam skôr vytvorila atmosféra, že no tak ako ja neviem, že ukážte nám to, že čo ako keby, že nerobíme dobre, čo robíme zle, že nie je tam tá kooperácia toho, že ja viem, aké má miesto porodná asistentka, ja viem, aké má miesto dula a vzájomne sa kooperujeme a spolupracujeme. Skôr je tam taká prírodzená, neviem, ako nedôvera, nevraživosť a ja zase vnímam, že to není dobré ani pre tú ženu, keď také nejaké, sa tam vytvorí také nejaké mračvo. Takže áno, sú tu nejaké nemocnice, ktoré to neumožňujú, avšak teraz síce som dostala jednu ponuku do jednej nemenovanej pôrodnice prešovskej, že či nepôjdem sprevádzať v oktobri. A tiež to veľmi neviem predstaviť, pretože tam není sú pôrodné boxy, není tam miestnosť, kde by som s tou ženou mohla byť, ale tak tá žena tvrdí, že nejakým spôsobom si to vie zariadiť. Takže tiež som sama zvedavá, či sa to podarí potom v druhej polovici roka. A je to fakt taká klasická nemocnica so všetkým, čo k tomu patrí. Hej. Není tam proste vytvorené to naozajstné súkromie. Chápam. Takže uvidíme. Zatiaľ som nesprevádzala v takéto pôrodnici, respektíve áno, raz sprevádzala, ale keď to porovnám s tej žene, tak je to neporovnateľné. O to viac, keď tie pôrodné asistentky majú vnímavosť na to, že je tam nejaká dula a že tá dula
nám neprišla kontrolovať, čo my robíme, ako robíme, ale neprišla rozhodovať za tú ženu a že skôr je to tam taká spolupráca, spoločná, vzájomná, tak je to úplne iná atmosféra pri pôrode, ako keď má niekto tendenciu ako keby, že bojovať. Takže asi tak nejak by som to povedala. Ale nemám problémy so ženou kdekoľvek do pôrodnice. Samozrejme, vždy na tú ženu upozorňujem, že v tejto pôrodnici som, dajme tomu, nebola, preto keď poviem, že no dobré, a kde budeme? Že budeme teda na izbe s tou druhou ženou, s ktorou si teraz hospitalizovaná, alebo kde budeš celý ten čas, keď sa, dajme tomu, ten pôrod bude odohrávať? Kde budeme? Hej, tak a častokrát potom tá žena je to proste tam potom ako keby doklapne trošku a potom zisťuje, že vlastne akože fakt, že nemáme kde byť. Takže tak nejak, no. Hej. No, teším sa, ak sa to bude stále zlepšovať na Slovensku. A verím, že tomu prispievajú hlavne teda ženy, ktoré si vysnívajú a ako keby zrežirujú ten pôrod možno trošku inak, ako je to bežné, ako to prebieha najčastejšie. A nech teda každý má v tom takú slobodu, či už chce žena využiť epidurál, či chce využiť rebozo, alebo či chce z nejakého dôvodu sekciu, tak nech je jej odkomunikované to, aké má možnosti, aké má výhody, to je rozhodnutie, alebo to je prianie, aké to má výhody, nevýhody, s takým rešpektom a pochopením. Nech sa každý môže slobodne rozhodnúť. Opýtam sa ťa ešte takých možno 1-2 veci na záver. Možno by som tak k tomu rebozu iba tak zhrnula taký balík úľavových techník, ktoré najčastejšie vnímaš, že nám pri pôrode pomáhajú, hlavne pri tom fyziologickom, že snažíš sa so svojimi klientkami, alebo predpokladám, že aj oni majú takú predstavu, že ten pôrod prebehne čo najviac fyziologicky, teda aby sme sa chápali bez nejakých liekov, bez medikácie a bez zásahov, keď je to teda v pôrodnici týmto spôsobom, tak aké sú také najčastejšie využité úľavové techniky popri reboze, ktoré používaš alebo ktoré si vyžiadajú tvoje klientky? Tak rebozo by som dala, že na prvé miesto, ale nie vždy samozrejme, je to tak, ale to rebozo je tam, že must have, musím ho so sebou mať, je dobre, keď ho mám teda a používam aktívne, ale potom taktiež využívam relaxačnú hudbu, relaxácie a uvoľnenie. Dobu prípravu hypnopôrodu, my už tie relaxácie poznáme tie názvy, tak ich nejakú konkrétnu pustím. Taktiež využívam aromaterapiu, tu mám tiež veľmi rada a opäť je to o tom, že čo klientka v tej chvíli potrebuje. Aromaterapiu využívam vo forme či už difúzovania, inhalovania alebo vo forme aj masáži. A ak mám partnera pri pôrode, tak častokrát navrhnem tomu partnerovi, aby pomasíroval tú ženu. A ja už niektoré mám namiešané také oleje, používam oleje, ktoré aj hydroláty, ktoré už mám vyslovene zbalené so sebou. Taktiež používam od Ingeborg Stedelmann oleje priamo od nej. Prvý olej na prvú dobu pôrodnú, druhú dobu pôrodnú. Ud olej na podporu kontrakčných činností. Čiže používam aromaterapiu vo forme rôznych olejov a rôzne masáže, že mám tam aj rôzne masážne pomôcky, guličky a taktiež nahrievanie vo forme teplých masáží. No aj tá masáž má svoje miesto a má svoj význam nielen vo forme reboza, ale aj dáme tomu vo forme niektorých častí a hlavne v otváracej fáze, keď tá žena ako vyslovene na nej vidím, že sa nevie uvoľniť. Častokrát ešte žena veľmi pomáha, keď naskočia na tú vlnu, že dýchame spolu a že ideme do toho uvoľnenia. Častokrát ani nie tak, ako dobre, rebozo má svoje miesto, ale keď ja vidím, že sa žena pri tom pôrode sťahuje, že je napnutá, napätá, nechce dovoliť tej kontrakcii ako keby prejsť tým telom, tam stačí úplne krátky, jednoduchý dotyk na to rameno. A častokrát tie ženy vedia, že tie ramena potrebujú pustiť a veľmi veľakrát sa mi stane, že keď ja nič nepoviem a vidím, že žena má kontrakciu a snaží sa ju nejakým spôsobom predýchať, ja položím žene ruku na to rameno a to rameno krásne pustí dole. A vtedy viem, že ona dovolila tej kontrakcii, že teraz je, že OK, že nebojujem s ňou, nech si prejde. Takže také aj dotyky, nielen vo forme reboza, častokrát aj kontakt ten taký z očí do očí, keď to už nepomáha, tak potom je tam to také napojenie na to dýchanie, že dýchame spolu. A rozmýšľam, že ešte čo tam mám také, čo ešte využívam. Najnovšie ako teraz pri posledných 2 pôrodoch som mala aj taký dataprojektor zapnutý, keď teda zapnem to, stiahnem žalúzie, zhasnem svetla na tej pôrodnej sále, tak používam, a to som videla vlastne na tých zahraničných profiloch, väčšinou to používa pôrodné
to majú aj so sebou. Projektor vlastne prehrávania nočnej oblohy, je to nádherné a človek fakt má pocit, že vidí nočnú oblohu, keď sa pozrie hore. Takže jednej klientke som to zapla prvýkrát a mala som pocit, že už bola v takej fáze pôrodu, že už to veľmi nevnímala. A potom po porode mi povedala, že áno, ja som videla tie hviezdičky a tú žiaru hore, že ako keby, že ja mám pocit, že to nevníma. A je tam totiž tá aurora, dá sa tam zapnúť, hej, buď tie hviezdičky miznú, alebo že jednoducho má to nejaký taký ten podmas toho, že je to taký, že okay, je to pokoj, je to kľud, je to naladenie sa, hej, keď večer vlastne ideme pozorovať hviezdy, ja teraz nehovorím, že každý večer ideme pozorovať hviezdy, ale keď sa pozrieme na tú oblohu a je také krásne nebo večer na tie hviezdy osvetľujú, alebo aj mesiac, tak prichádza nám ako keby do takého stavu toho, že je to nádherné, že wow, že cítim sa teraz dobre, hej, takéto opäť napojenie na toho človeka, na tú zem, alebo na to, čo sa okolo neho nachádza, na také uvoľnenie hlavne. Ono vlastne aj celý ten hypnopôrod je o tom uvoľnení, ale každá žena sa dostáva rôzne dlho a rôzne dlho to trvá, že niekým sa fakt napojí na seba a dostane sa do toho uvoľnenia. A potom, keď to vie využiť aj pri pôrode, je to samozrejme skvelé. Takže tieto veci ešte tak aktívne využívam. Rozmýšľam, že ešte či ma niečo napadne, ale asi aktuálne nič. Samozrejme arašid, feedlopta, žinienka, polohovanie. Skvelý pomocník je WC, sadnúť si na WC. A priznám sa, že využila som aktívne raz aj spinning babies techniku, ale akože vyslovene aktívne pri pôrode, to je tá inverzná poloha, keď fakt pôrod nepostupoval. A môžem povedať, že potom nakoniec skončil fyziologicky, čiže on začal postupovať, čiže využili sme aj inverznú polohu pri pôrode. A častokrát využívam aj tzv. Jiggle pri pôrode, ale to samozrejme dá sa robiť aj rebozom. Niekedy poviem manželovi, navediem ho do toho, že keďže aj na CTG, tak aby robil také tie jemné techniky, trasu. A je to super, lebo ako keby mám pocit, že v celej tej fáze toho aktívneho pôrodu alebo otvárania sa tomu procesu, otvárania sa tomu pôrodu, vždy ako keby v každej nejakej tej fáze využívame niečo. Že nikdy to nie je také hluché miesto. Jediné hluché miesto je, keď žena fakt potrebuje oddych a keď nechce nič a nikoho. Ale mám pocit, že pri tých zmenách, tých poloh a pri tom všetkom, čo tam sme, tak ja som tam ako dula sa snažím využívať to, čo aktuálne mám k dispozícii. Že vždycky v tom nejakom procese sa nájde nejaká štrbinka toho, kedy sa nedieje nič alebo nerobí sa nič, ale už keď je to dlhší čas, tak vždycky sa snažím napojiť sa na tú ženu, vnímať tú fyziológiu pôrodu, ako sa tá žena správa, asi v akej fáze procesa je a čo by jej teraz mohlo pomôcť. Stalo sa ti už aj, že pôrod bežal tak rýchlo, že si nestihla prísť? Áno, asi ku 2 pôrodom som nestihla. Pri jednom som naštartovala auto, vyrazila a už bolo po pôrode, ale tá klientka bola už v nemocnici a nestihla dôjsť ani z izby na pôrodnú sálu, takže to bolo mega rýchle. A pri druhom pôrode už som bola tesne pred pôrodnicou a bätko sa vlastne narodilo a tiež to bolo celkom rýchle, dá sa povedať. A zvyčajne aj potom tie klientky mi spätne hovoria, že u jednej konkrétne to bol tiež taký transformačný zážitok, lebo prvý mala traumatický a druhý doslova si porodila babätko tiež sama, tak ona sama hovorila, že je veľmi prekvapená z toho, ako aj hypnopôrod jej dal veľa a ako tie techniky fungujú a akú istotu si nabrala tým druhým pôrodom, že to bolo, že tie klientky väčšinou hovoria, že to majú pekný zážitok z pôrodu aj napriek tomu, že som tam, dajme tomu, nestihla prísť ako dula. Hej, to mám aj ja od viacerých dúl takú sprostredkovanú skúsenosť, že je to v podstate v poriadku, že tie ženy ešte viacej možno vojdu do takej svojej sily, keď tam tá dula nestihne prísť a ešte si vlastne povedia, že veď ja som to vlastne zvládla. Aj bez toho možno, čo som si myslela, že bez tej duly to nejdám, alebo že ja ju tu tak veľmi potrebujem mať. Na záver sa ťa opýtam, aké úľavové techniky používaš ty sama pre seba, keď je akože neťažko a či ty sama sa zavinuješ do reboza? No, priznám sa, že v tomto stále hľadám takú rovnováhu, lebo ja som veľmi rýchly a rozbehnutý človek a ja potrebujem také spomalenie, ale musím povedať, že aj Amaduli ma naučili, keďže sme mali vlastne 4 pôrody absolvovať, ako kým sme získali certifikáciu, tak tam bolo vždycky to, že potrebujeme po každom pôrode si nechať nejaký ten čas a dopriať si nejakú terapiu. Či už vo forme psychoterapie alebo vo forme terapie nájsť si niečo, čo by nás vedelo naspäť dobiť a nechať teda ten už ďalší pôrod a ísť čistým štítom k tomu ďalšiemu pôrodu. A ja som to tam tak veľmi zobrala za svoje, v zmysle tom, že tiež sa snažím ísť k tomu pôrodu, ale po tom pôrode sa snažím načerpať si sily pre seba.
A ja už mám také svoje zaužívané veci, že ja neviem, kozmetika, nejakú masáž si doprajem, alebo mi dopraje manžel na narodeniny, ja ju využijem hneď medzi 2 pôrodmi. A priznám sa, že v poslednom čase som sa začala aj viac naparovať, takže aj doprajem si aj sebe náparku, ale teraz sme boli na dovolenke, takže 3 týždne sa nedialo nič, takže nebudem sa na dovolenku brať náparovaciu stoličku, ale sama sebe dávam teraz záväzok, že tento týždeň si už tú náparku spravím. A rozmýšľam, čo ešte také využívam áno, veľmi rada mám, teda keď cítim také napätie, že som celá napnutá, celé to moje telo je napnuté, tak cítim, že potrebujem vaňu. Tak ja si veľmi rada tú vaňu doprajem, hoci by to malo byť len 10-15 minút. Tam cítim takéto uvoľnenie a rozmýšľam ešte, čo také. A doprajem si ako žena taký čas pre seba, že viem, že som, nerada to nazývam, že som taký egoista, ale tým, že mám tie deti doma, potrebujem organizovať čas sebe hlavne a im, aby sme všetko stihli tak, ako keby, že potrebujem v tom dni stihnúť, či už navariť, presunúť sa na krúžok, učiť sa, do toho nejaké pracovné veci vybaviť a všetko potrebujem tak riešiť veľmi efektívne a má to veľmi dobre vyskladané na to, aby to fungovalo, celá tá moja domácnosť a celé tie, čo sa deje v našej rodine. Tak vnímam, že ak to mám tak dobre vyskladané, tak všetko funguje. Ale aj napriek tomu, že to mám tak ako keby že dobre zorganizované, tak ja vnímam, že vtedy, keď cítim, že už som nedočerpala seba, svoje zdroje, aj napriek tomu, že to všetko funguje, aj napriek tomu sa v tom necítim celom dobre. Lebo není som čerpaná. A vtedy viem, že ako ten egoista sa musí vo mne zobudiť a povedať si, že OK, teraz je ten čas, že už sa na budúci týždeň si zavolaj tej kozmetičke, zavolaj si na pedikúru, ja neviem, zavolaj kaderničke chodím raz za rok, fakt vyslovene. Zavolaj a dopraj si to proste, hej, že sa vo mne ozve ten taký egoista, že dopraj si to, je to veľmi dôležité, je to veľmi dôležitý čas pre teba. Jo, takže asi to je taký ale ten pozitívny egoista, ktorého sa učím počúvať aj ja dlhodobo. A stále prídem na to, že ešte môžem aj viac, keď sa ocitnem potom v tej situácii, že potrebujem sa niečoho chytiť. Tak, kde som poľavila, kde som si nedopriala možno, ani nie že viac, ale to minimum, čo potrebujem ako žena preto, aby som sa cítila dobre a aby som ja mohla potom rozdávať ďalej. Super. Presne tak. Ďakujem ti za všetky tvoje odpovede, za zdieľanie, aj to navyše, čo som možno aj nečakala, že zaznie, bolo to super a ja som aj pri prvom rozhovore hovorila, že si to potom musím aj tak vypočuť ešte raz, lebo nestíham to možno všetko aj tým, že sledujem program, v ktorom nahrávam a čekujem, či je všetko v poriadku, takže si to vypočujem ešte raz. Verím, že sa vám rozhovor páčil tým, ktorí možno pozerajú na YouTube alebo si to vypočujú na Spotify. A teda Tatiana, tebe ďakujem, prajem ti dnes ešte pekný deň a teším sa na môj ďalší rozhovor, ktorý ešte neviem, s kým bude, ale verím, že možno toto bude zase takou baterkou k tomu, že niekoho vyhľadám. Lebo je to fajn a teším sa, že informácie, ktoré so mnou ženy zdieľajú, tak sa dostávajú ďalej a prispievame možno k tomu, aby pôrody na Slovensku boli lepšie, krajšie, aby bolo menej traumatizujúcich pôrodov a páči sa mi také jedno heslo mojej kamošky Hanky, že rebozo do každej rodiny. Tak verím, že vďaka týmto rozhovorom sa aj rebozo a jeho využívanie dostane čím ďalej, tým medzi viacej ľudí. Ďakujem ti. A ja ďakujem krásne, Evka, a držím ti palce v tom, čo robíš. Robíš to výborne, takže ďakujem krásne za dnešný rozhovor. Ďakujem.